chalani sa musíme zlepšiť tú organizáciu hry, kde postupnými krokmi sa si myslím, že zlepšili a nemôžeme hrať nejaký bezhlavý, nátlakový futbal, pretože s tým kádrom, tou klieštením, ktorý máme, tak hovorím, jeden poctivý futbal, vychádzať z defenzívy, dostávame strašne veľa gólov, čiže sme sa museli trošku zamerať aj na tú defenzívnu časť hry a mrzí ma to, pretože nie som zástanca nejakého takéhoto futbalu, kde budeme hrať na vlastnej polke sa brániť alebo čo, ale hovorím, chceli sme vychádzať z zabezpečenej obrany, eliminovať nejak kvalitu supera, pretože nenadarmo sú druhý v tabulke, to mužstvo je dlhšie pokope superové a hovorím, je to kvalitný super, na ktorého sme sa poctivo pripravovali celý týždeň. Mrzí ma, že tomu zápasu chýbali góly, pretože tí ľudia chodia na futbal, kvôli tomu videli tí góly a hovorím, možno ten zápas bol v jednom góle, kto tá gól vyhrá. Takže mrzí ma to akurát, že ľudia prišli na futbal a nevideli gól. Ale hovorím chlapcom, ja môžem poďakovať, pretože hrali fakt disciplinovanie, organizovanie a čo by som sa vyzdvihnúť, dneska mal fantastickú stanovanku. Na to, že je to 17-ročný chlapec, čo si dovolil na ihrisku, snažil sa hrať futbal, jeho výkon rastie, môže to byť dobrá budúcnosť pre tento klub.